Predstavte si, že ste prednášajúci. Získať spätnú väzbu o tom, či ste na prednáške hovorili plynulo, zrozumiteľne, príliš rýchlo alebo monotónne, je často náročné. Aj keď nejakú spätnú väzbu od poslucháčov dostaneme, väčšinou je subjektívna a nepovie nám toho veľa. Náš systém uľahčuje celý proces prednášok, od ich plánovania cez samotný priebeh prednášky až po objektívnu spätnú väzbu pre prednášajúceho. Proces začína úplne jednoducho. Prednášajúci sa zaregistruje na webovej stránke, ktorá beží v Tuke Cloude. Vyberie si miestnosť, čas a plánovaný počet účastníkov. Počas samotnej prednášky systém aktívne pomáha prednášajúcemu. Mikrofón sníma jeho reč a v reálnom čase zbiera zvukové metriky. Zároveň si posluchači pri príchode naskenujú svoju kartu, vďaka čomu automaticky evidujeme účasť bez papierov a zoznamov. Na webovej stránke sa počas prednášky zobrazujú živé grafy s metrikami z mikrofónu. Skutočná hodnota však prichádza až po skončení prednášky. Systém z nazbieraných dát vytvorí objektívny report pomocou umelej inteligencie. Prednášajúci sa tak dozvie, či bol jeho prejav plynulý, kde mal výkyvy a kde má priestor na zlepšenie. Z pohľadu organizácie ide o viac než len analýzu reči. Administrátor môže spravovať celý systém. Sleduje obsadenosť miestností a účasť na prednáškach. A na základe týchto dát vie pridávať alebo odoberať ďalšie miestnosti. Celý systém tak funguje ako inteligentný rezervačný a analytický nástroj. Do budúcna vidíme veľký potenciál v rozšíreniach tohto systému. Napríklad ukladanie samotných zvukových nahrávok, nielen metrik, aby si prednášajúci mohol spätne analyzovať svoj prejav. Ďalšou možnosťou je integrácia dochádzky študentov cez ISIC kartu, nasadenie systému do viacerých miestností alebo pridanie mikrofónu na analýzu reakcií publika. Náš systém pomáha zvyšovať kvalitu prednášok, zefektívňuje organizáciu a poskytuje prednášajúcim objektívnu spätnú väzbu, na základe ktorej sa môžu dlhodobo zlepšovať.